Je to riadny chameleón. Robo Jakab si už počas svojej hereckej kariéry zahral rôzne úlohy, no kňazom je po prvýkrát a ide mu to výborne. Pozitívne pohreby sú mojou domenou. Robert Jakab je skrátka fešák. To sa mu musí nechať. A nová postava v čiernej komédii Hrobári, kde hrá rómskeho farára Desidera Lakatoša s veľmi optimistickým pohľadom na svet, mu sadla ako detská riťka na šerbeľ. Som taký v podstate normálny kňaz, ale mojou domenou sú pozitívne pohreby. Takže snažím sa pretaviť svoju rómsku muzikálnosť, aj keď v tomto seriáli nie som úplne Róm, ale tak to uvidia diváci, ale snažím sa to pretaviť do pohrebov, takže som taký inovatívny, pozitívny kňaz. Ja by som navrhol, verím, že môj vykupiteľ žije, s gitarou a skateboardom. To nepoznám, pretože väčšina pohrebov... Verím, že môj vykupiteľ žije. A... Posledný deň vstane z prachu zeme. Ja si myslím, že predstava toho, že farár je len taký smutný a dôstojný, je už minulosťou. Myslím si, že sú aj veselí, pozitívni farári. Ja ich úplne všetkých nepoznám, ale postava sa mi páči. Zaujímavá. Je to zase nejaký ďalší iný odtieň mňa, ktorý som teda vôbec netušil, že vo mne je. Tak ako policajná uniforma, aj kňazské rúcho skrátka vzbudzuje prirodzený rešpekt. A ten má aj Robo. Keď máš toto na sebe, tak ti občas tak napadne, že sa podvedome začneš inak správať? Áno, môžem sa spovedať do zrkadla, že si môžem hovoriť svoje hriechy a zároveň si môžem dať rozrešenie. Ale inak začnem si. Všimla si, že stále mám nejako takto ruky a nejako to tak... Neviem prečo, nejak... Toto je ten náš herecký údel, že zrazu neviem byť taký uvoľnený, nerozpustilý, aký v skutočnosti som, no. To je taký časný Timberlake. Braňo mal rád Haberu. Haberu. Tak, Habera. Petra Poláčiková, Televízia Joj.